Už. Takže ahojte všetci, aby ste tam išli na videu. A sú to teda teraz nové vlogy a je to vlastne o tom, iba som vám chcel takto povedať, že práve ideme do nákupáku a potom ku babke, alebo naopak najprv ideme ku babke. Áno, a to je mami, pozdrav. Ahoj. A sme teda v Trnave, takže tak neviem, bydlám. Ups, ešte nejakí ľudia, no nevadí. A tak, ja som v tom nákupaku vyše týždňa nebol, možno viacej, a to kvôli tomu, že sme boli teda v tej Prahe v iných nákupákoch. A tak, nejaký ľúka, takže som sa musel prepchať. A tu je kino. Nejaké kino Hviezda, či co to je. Budova. A vôbec to ako kino nevyzerá ani vo vnútri. Skôr to tam vyzerá ako obyčajné divadlo. A mám ostrá kabelku. A majú tam emoji film. Pozrite sa. Neviem, či ste o tom počuli, ale ja už o tom viem. Ježišmaria. A tak. Ale máme sem by sme mohli ísť. A má to nejaké... Aha, to je iba látka. Dobre. Čo? A tak. Takže som vám to iba takto chcel povedať, čo práve robím. A tak ja... Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ahoj.